Zajtra, to znamená v stredu 27. novembra, bude od rána zasadnutie Mestskej rady. Chcem sa vyjadriť k informáciám, ktoré kolujú po sociálnych sieťach a o informáciách, ktoré boli zverejnené bez toho, aby boli verejné a sú predmetom neverejného rokovania Mestskej rady. To, že boli tieto materiály zverejnené bez toho, aby boli prerokovávané s jednotlivými členmi Mestskej rady, je pre mňa absolútne škandalózne a absurdné. Tieto materiály boli zaslané výlučne členom Mestskej rady a hlavnému kontrolorovi. Materiály Mestská rada prerokováva preto, aby sa o nich bavila, našla riešenie a dohodla sa na tom, čo je optimálne pre mesto. Z tohoto dôvodu zverejnenie týchto informácií je pre mňa absolútne nepripustné. V informáciách o skalických dňoch boli uvedené nepravdivé informácie, voči čomu sa výrazne ohradzujem. Požiadala som aj príslušnú agentúru o nápravu údajov. Tieto informácie boli hrubo zavádzajúce s úmyslom poškodenia dobrého mena mesta Skalice. K prerokovaným materiálom a výsledkom rokovaní sa vyjadrím po skončení Mestskej rady a materiály do Mestského zastupiteľstva budú zverejnené podľa zákona.